Milí Ivančania a návštevníci Ivanskej Majovice 2023. Futbalovou terminológiou môžeme povedať, že prvý výkop dnešného dňa má dýchová hudba Ivanka z Ivanky pri Dunaji. Veľký potlesk pre nich, prosím.
Takže rýchla hudba. Ivánka má pripravené ešte dve skladby a potom sa bude stavať máj. Môžete ísť všetci sa na to pozrieť. Je to jedinečná udalosť. Ďakujem veľmi pekne, takže to bolo vystúpenie dikového súboru Ivanka z Ivanky pri Dunaji a nech sa páči, už teraz predávame slovo, alebo to môže sa kopiť svojich nástrojov, ak to majú dáke chlapci, asi hasiči a ostatní, ktorí budú stávať máj. Ešte na chvíľučku zastaví. Príjemné popoludne nedeľné aj odo mňa, milí Ivančania i neivančania. Dovoľte, aby som vás aj ja pozdravila a privítala na 18. ročníku tradičnej Ivanskej Májovice. Keby neboli 2 roky pandémie, tak dnes už si budeme hovoriť, že máme jubileum 20. ročník. Hneď úvod už tradične patril dýchovej hudbe Ivanka, ktorá v tomto roku oslaví 121. výročie. 121 rokov. Áno, to si zaslúži potlesk. A tešíme sa, že tu máme stále a stále o mladinu, lebo ten vek priemerný, no nebudeme to hovoriť, ale je mladý. Dnešné popoludnie pre vás pripravila v prvom rade dýchová hudba Ivanka, lebo pred tými 20 rokmi túto tradíciu založil pán Joško Kebis, ktorému kývame do nebička a pozdravujeme ho a myslím, že má radosť toho tam hore, že tá tradícia sa udržiava. Už tradične sa jej zúčastňujú všetky spoločenské organizácie, každý prispeje niečím a Ivanská Májovica je prezentáciou škôlok a spoločenských organizácií, ktoré fungujú u nás v obci. Tu sa môžete dozvedieť, kde, keď sa vidíte vo svojom voľnom čase, kde môžete načrieť, k tomu sa pridať a čo sa tu všetko deje v Ivanke. A poviem vám, že je toho bohaté, ale ja už to nebudem naťahovať a poprosím, aby sem k nám prišiel pán starosta, inžinier Vladimír Letenaj a je tu. Dobrý deň. Vážení spoluobčania,
Každý z nás to, myslím, vnímame rovnako, že život v dnešnej spoločnosti sa nesie v duchu rýchlosti, ako užijeme. A vďaka tomu niekedy strácame, ako sa vraví, pevnú pôdu pod nohami. Človek však pre život potrebuje ukotvenie, korene, miesto, kam patrí. Väčšinou to je rodina, spoločenstvo, prostredie, ľudia s podobným zmýšľaním, hodnoty, ktorým veríme a ktoré zdieľame s inými. K takýmto koreňom patria aj tradície. Je to niečo, čo nás spája s konkrétnym miestom, s konkrétnymi ľuďmi. Tak ako je vianočný stromček symbol zimy, postavenie mája symbolizuje prebudzajúcu sa zelenú prírodu, s ktorou sa spája sviežosť, mladosť, energia. Ivanská Majovica je podujatie už dlhoročné spojené s umeleckou prehliadkou toho najlepšieho z domácej ivanskej kuchyne. Takže obsahom aj tohto ročnej budú vystúpenia najmenších detí z materských škôl, potom zo základnej umeleckej školy, základnej školy, folklórneho súboru, hudobných skupín ivanskej výchovky. Ivanskou Majovicou súčasne vstupujeme do obdobia veľmi bohatého na spoločenské, kultúrne či športové podujatia, ktorých pomyselným ukončením sú pred koncom školského roku a letnými prázdninami ivanského dňa. Samozrejme, ďakujem vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie a prišli ste sem na námestie a želám vám príjemné strávenú sviatočnú nedeľu a teraz sa už môžeme odobrať k tomu, kvôli čomu sme najmä prišli, postaveniu mála. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi starostovi. No a tak páni, ktorí tradične už maj pripravujú pod vedením pána Dušana Deáka. Ideme na to. Raz, dva, tri. Ide to. Povzbuďte ich prosím potleskom. Super. Ešte jeden veľký, obrovský potlesk aj pre našich hasičov, vďaka ktorým máj stojí hore a bude celý mesiac. Je to, máj je postavený pre všetky slobodné dievky, ktoré sa chcú vydávať. Tak, som zvedavá, či niekde v dedine nám pribudne. Niekedy bol taký zvyk, my starší si to pamätáme, že dievča, ktoré sa malo vydať ten rok, tak malo za pultom postavenú majku, tak možno niečo tam cez noc vyrastie v niektorom dome. Držím vám palce, dievčatá.